Skialpinisti, zdraví vás Kyturguru a s ním Petr Volnár, který nás seznámí s tím, jak vypadá a jaké atributy musí splňovat skialpinistické vybavení. Závodní skialpinismus se dostal do programu olympijských her a v Bormiu se v únoru 2026 uskuteční první velký závod o olympijské medaile. A abyste věděli, jaké vybavení budou závodníci používat, od toho tady dnes jsme a jdeme na to. Pretekový skialpinizmus má rôzne disciplíny, patria k nim individuál, tímové preteky, vertikál, šprint, zmiešaná štafeta a my si prejdeme teraz vybavenie, ktoré sa používa pri všetkých týchto disciplínach. Najdôležitejšie, respektíve najzaujímavejšie bude v najbližšom období vybavenie pre šprint, respektíve pre zmiešanú štafetu. Vybavenie, ktoré vidíte okolo, je pretekové vybavenie vo všeobecnosti, avšak to vybavenie šprintové a pre zmiešanú štafetu sa od neho v detailoch líši tým, že tie disciplíny sú veľmi špecifické a takisto tomu musí odpovedať aj to vybavenie. Na startu olympijských her se objeví 3 reprezentanti Slovenska, Jakub Šiárník, Rebeka Kuli a hlavně Mariana Gerčiková, mistryně světa v nedávné minulosti, která bude závodit kompletně na vybavení v Dynafit. A Pedro nám teď vysvětlí, jaké vlastnosti všechny tyhle věci mají. Takže začneme lyžema, protože lyže jsou základ skialpinismu. Tak jak speciální je tato lyže? Takže Marianka bude používať lyže s názvom DNA Sprint. Lyže sa na prvý pohľad od klasických pretekových lyží z kolekcie nelíšia, avšak detaily sú tam dôležité rozhodujúce, keďže pri šprinte aj pri zmiešanej štafete sa nešetria sekundy, ale stotiny sekúnd. Sú tie lyže optimalizované aj váhovo, čiže dosiahli sme váhu o 40 gramov nižšiu ako pri klasickej DNA Pročke alebo DNAčke. To je umožnené tým, že je použitá kepová konštrukcia a takisto je na tej lyži zaujímavé alebo dôležité, že je celkovo užšia a má oveľa väčší rádius, čiže užšia špička, užšia pätka, užšia špička kvôli ľahšiemu manévrovaniu v diamantoch, užšia pätka kvôli ľahšiemu odkladaniu do batohu. Šířka tej lyže? 61. A váha? Váha je 650, čo je o 40 gramov nižšie ako klasika, ale stále sme na také váhe, aby sme sa s viazkom dostali do požiadaviek ISMF, čo je 780 aj s viazaním. Skialpinisté stoupají do kopce na lyžích díky pásům, stejně jako běžkaři mají vosky stoupací, tak skialpinisti mají stoupací pásy a ty stoupací pásy jsou na lyžích nalepené. Z čeho se ty pásy vyrábí? Takže stúpacie pásy sa vyrábajú z srsti horskej kozy. To je strana, ktorú vidíte ružová, tá slúži samozrejme na výstup, ktorá sa šúcha dopredu, ale zase brzdí pri pohybe späť. Druhá strana pásu je zase tá príľnavá s lepidlom. Medzi ním sa nachádza membrána, ktorá lepidlo ochraňuje pri príliš vlhkých podmienkách. Sú rôzne druhy pásov, samozrejme pri týchto rýchlych disciplínach pretekových ide o to, aby boli čo najrýchlejšie, ale aby bola zároveň aj dobrá manipulácia. Často používame v disciplínach, o ktorých sa bavíme, šprint, štafeta, 3 modely, Race Pro, Race Sprint, Pro Sprint a Race Pro Vertical. Je veľmi dôležité, aby pretekári vedeli s tými pásmi rýchlo narábať, strhnúť, spaliť, odložiť do kombinézy a zase po zjazde rýchlo vybaliť, nalepiť na lyžu. A to je kľúčové hlavne pri týchto dvoch disciplínach alebo pri tých najrýchlejších disciplínach, kde je veľmi krátky čas cieli, pretože tu dokážu tie prezúvačky rozhodovať o najlepších miestach.